Svetlo evanjelia prenikne aj hmlu, len pomaly a opatrne. Pomaly a opatrne. Pomaly a opatrne. Pozri, Boh nám dal a formuje nám ten kompas, to svedomie, podľa desatoro Božích prikázaní. Desatoro Božích prikázaní, tu máš jeden breh vysoký a tu je druhý breh. A ty máš prejsť toho brehu na druhý. Tu sú dva mostíky. Jeden mostík, druhý. Divoká rieka, prší, dážď so snehom, ja keď to kreslím na tabulu školákom, vždy tak šikmo, dážď, hromy, blesky, šmíka sa, máš v obrovskej výške podľa veľkú rieku z jedného brehu na druhý, musíš prejsť. Jedna je lavička, jeden mostík je so zabradlím a druhý bez zabradlia. Ktorý si vybereš? Každý múdry si vybere so zabradlím. Hlupák povie, ja sa obmedzovať nedám. Prvé dva kroky má slobodné, šmykne sa, ide dolu. A už ho to unáša. Desatoro Božích prikázaní je zabradlie, 10 stĺpikov. Pred nimi stojí tvoj otec, matka, kňaz, hovorí, synu, nechoď po tom druhej lavičke bez zabradľa. Neprejdeš. Tento breh je časnosť a druhý je večnosť. Ty máš prejsť stade sem. Stade sem máš prejsť. A ten ti ukazuje 10 stĺpikov, úplne jedno, pri ktorom stĺpiku preskočíš. Do rieky a žiadostivosť ťa bere do stoky. Úplne jedno, poviem, tá nehreším, nenadá, alebo tak poviem, tá nevraždím, nesmilním, nekradnem, ale si zahreším. Aj dupnem z nohu. No tak jaký rozdiel? Len pri druhom stĺpiku si preskočil. Nie pri šiestom, piatom, ale pri druhom. Vidíš? To je desatoro. To je desatoro Božích prikázaní. Zabradlie ti neskáče do cesty. Zabradlie ti pomáha. Hlupák povie, obmedzuje ma. Múdry človek povie, pomáha mi, veď ty chceš prejsť z toho brehu na druhý. To je desatoro Božích. Prvý Boží príkaz. Ja som Pán Boh tvoj, nebudeš mať iných Boh okrem mňa, aby sa im kláňal. Tu robíme obyčajne prvú chybu a potom idú všetky ostatné. Nedáš na prvé miesto Boha. Ak nedáš na prvé miesto Boha, kompas ti začne zle ukazovať. Na prvom mieste musí byť Boh. Na prvom mieste, ak nie je Boh, diabol to robí tak, že nehodí ti Boha na posledné miesto, na druhé. Len na druhé. Mal si ísť na omšu, teraz nie. Televízor. Mám ísť na omšu, teraz nie. Navšteva. Šport, relax, oddych, práca. Povedz, čo chceš. Len nech není Boh na prvom mieste. Keď máš ísť do kostola, hej, alebo sa máš modliť, nech je na druhom. A v druhej fáze prichádza diabol a prichádza tak, že príde nezriadený sex, nezriadený alkohol, nezriadená droga, nezriadený život. To sú potom moji chlapci. To príde až v druhej fáze. Prvé najprv Boh nehneď na prvom mieste. Jak sa dáva na prvé miesto Boh? Naučím ťa to. Jednoducho. Netreba vysokú školu. Dívaj sa. Dám si okuliare a tie okuliare ani v noci nedám dolu. Tie okuliare na dušu sa volajú Kristus. A cez Krista pozerám na celý svet. Prečo idem pomôcť tej babke tam 25 kilometrov, keď ona je chudobná vdova zbierať zemiaky? Lebo si to Ježiš praje. Prečo neodpapulujem tamtom alebo tamtej, keď mám tak trefnú odpoveď? Lebo si to Ježiš nepraje. Toto ťa uzdraví. Keď nemáš pokoj duši, keď máš depresie, keď máš nepokoj, keď si neistý, neistá, taký som neistý, takú depku mám, taký strach, obavu. To preto, že Boh nie je na prvom mieste. To je sprievodný znak. To je presne preto. Jak ho dať na prvé miesto? Teraz ti to farár povedal. Daj Krista na svoju dušu, jak okuliare, a cez neho pozeraj na celý svet. Prečo ten kufa robí to, čo robí v Žakovciach? Lebo pozerá cez tie okuliare. Ježiš si to praje. Druhý Boží príkaz. Nevezmeš meno Bože nadarmo. Dívaj sa. Pán farár, jak môžete 300 asociálov zvládnuť? Jak to môžete? Veľmi jednoduché. Kto podvihne autoritu Bohu, Boh mu podvihne autoritu. Kto podrazí autoritu Bohu, Boh mu ju podrazí. Keď si nebudeš vedieť v dôchodkovom veku dať rady so svojim synom, vnúčaťom, pamätaj, že ty si podrážal autoritu Bohu. Tu máš výsledok. Keď ťa tvoj syn uvidí žehnať, kľaknúť a dokážeš držať slovo, aj keď budeš stratový, tak tvoj syn povie, môj tato je slaboch, ale sympáťak. Chcem byť jak môj tato. To je najlepšie vyznamenanie pre otca. Keď syn povie, chcem byť jak môj otec. Tretí Boží príkaz, spomen si, aby si deň sviatočný svietil. V rómskej osade povedať, spomen si, aby si deň sviatočný svietil.
tak nesvietil, ale svietil. Tri bytosti. Boh, človek, pes. Kto je na prvom meste Boh, na druhom človek, na treťom pes. V nedeľu prikázaný sviatok. Zastavím, pozriem hore. Kto je nado mnou Boh, som menej ako Boh, hýbaj dolu. Preto ideš do kostola, prosíš, odprosuješ, ďakuješ, oslavuješ, si menej ako Boh. Pozrieš dolu, som viac ako pes, nepracujem. Dunčo neľahne na budu a dá labky za hlavu, povie, teraz mám nedeľu, veľkú noc. Dunčo nemá veľkú noc ani nedeľu, ale ty nie si Dunčo. Kamaráde, abo ideš sa rovný Bohu, hýbaj dolu, abo sa robíš rovný psovi, hýbaj hore. Mali sme takého mentálne retardovaného, kúpili sme mu bicykel, prilbu, všetko. A tak máme v Žakovciach kopec veľký a tam je obecný úrad v tej zakrute. A ten Jakub sa rozpeckoval bicykel, otvorené ústa, ešte ako videli, a búf, prasknul do toho múra. Človeče, brali ho naraz do nemocnice. Zachránka, bicykel do kovošrotu, všetko. Hovorím, čo Jakub, chcel si ten obecný úrad prebiť? Tak to je s každým pyšným človekom. V nedeľa ti slúži na to, aby si šiel dolu, lebo zhoríš píche. Si myslíš, že ty pohneš dajaké základy. Hýbaj hore, hýbaj dolu. V nedeľu dolu, hore, dolu, hore, celý život. Na to máš ty prikázaný sviatok. Na to, aby si vedel zastaviť. Toto ti reguluje tvoj vzťah k Bohu.